Spejamos! Incendio! Tak, to ťa zdrží. Ale to hojí. Takže čo tam takuje sedíš? Za nami je korona. Musíme ho zastaviť. Som mu plameňa spomalil, ale za chvíľu je tu. Musíme niečo urobiť. Už sa naučil to nové kúzlo? Áno. Daj, lepší, pohni sa, až aby za chvíľu je tu. Poď, použij to kúzlo. Kratego solai duo amitius tadeum arte. Odjeb sa ty, korona. Vidíš, že ty si mi neveril, že to dokážem. No. Dokázal si to, hej no. Vidíš, ja som potreboval proste čas, aby som sa naučil to zložité zaklinadlo. Vôbec to nebolo ľahké, videl si to. No, no, hej. Knie, kúzel som sa to učil, no. A dokázal som to, fungovalo to. Ďaká Bohu. No áno, to je super, že to fungovalo. Pal to piče, ty peká, tá korona. Zmizni už odtiaľ to z našej krajiny a aj z celého sveta. Čas nebude otravovať. Som ho poslal do vesmíru, Mogo. No, no kto vie, čo tam bude robiť. No a čo teraz? Ja som hladný, pomeň sa. No, pomeň sa, hej. Kurva! Plameňom som mu zasahol. Kurňa! Piče! Že sa mi kurva, my chceme nahrávať a nemôžeme, že? Kvôli nemu, lebo tu píli ten oný, fujo. Píla, jasná vec. Ja sa ťa vidieť, poď viac na kameru, ty fuj. Prčkavý. A kto ktorú hubu? Všetky. Zase, vidíte, píli, ak neblí. A my to musíme čakať, ako kokoti. No čo sa mi, čo povieš na môj nový imidž? No, vidíš, jak Stano. Stano spotená noha? Nie. Nie, to prašie ako ja v jednom. No, také to mám. Také dosť zatista mi to urobilo. Ale čo skoro budú ešte svetlejšie? Kurva. Áno. No, no. Ja sa nebojím. Ak sa ti to páčilo, klikni na odber a aj na zvonček, aby ti nič neuniklo.